chwilawki kabát, od niej ťažký klíč. Skladbu zložil Vašo Patejdo a otextoval Kamil Peteraj. A bude slúžiť na lepšie porovnanie speváckých kvalít našich finalistiek. Tvoja cesta Tým Peteraj Patejdo zložil pre finále aj druhú skladbu. Tu však Katka Koščová a Martina Schindlerová predvedú spoločne. Duet nazvaný Zasvieť otvorí veľký finálový večer a dievčatá si v ňom zaspievajú aj iné skladby, ale o nich až o chvíľu. Je pred nami veľké finále. V ňom sa rozhodne, kto sa stane prvou slovenskou superstar. Dvaja finalisti v poslednom finálovom večere dostanú možnosť ukázať sa v tom najlepšom svetle. Preto si mohli vybrať pesničky, ktoré im najviac sedia. Plus pribudne spomínaná spoločná skladba dvoch finalistov. A tu je zoznam piesní, ktoré sa budú spievať vo finále. Naši finalisti v súťaži Slovensko hľadá superstar sú už také hviezdy, že kvôli mne nevidú ani z postele. Tak napríklad túto Katka Koščová, za ktorou som sa prišiel spýtať, čo bude ona spievať v záverečnom finálovom kole tejto súťaže. Čo si si vybrala? Aké skladby? To najlepšie z tvojho repertoáru. Ja som si vybrala Morčíbu Rome Wasn't Built in a Day. To je prvá skladba. Prečo? Ja neviem... Tá skladba je super, mne sa strašne páči, aj do toho semifinálového kola som si ju vybrala. Takže ja si myslím, že v tomto nebolo o čom, teda nebolo o čom. Túto skladbu som mala istú. No a druhá pieseň, ktorú som sa rozhodla spievať je pieseň od Alanis Morissette, You Oughta Know. Tu som spievala, tuším, to štvrté kolo bolo, rokové? Asi štvrté. A ja neviem, tá pieseň je super, taká plná energie, má grády. Tak som sa rozhodla. To, čo si mala byť taká naštvaná, aj si bola trošku viac. No hej, aj sa povedala škaredé slovíčko. Ale po anglicky. Po anglicky. A myslíš, koľko ľudí ti rozumelo? Myslím, že toto je také univerzálne, že to zľudovelo aj u nás, takže... Asi každý už. A vychutnala si si, keď si to spievala, povedať to slovíčko? Veľmi. Ja som to cítil, lebo ja som ju počúval presne v tej časti tej skladby. Lebo mne nikto neveril, že to poviem, tak som si povedala, a dám to tam a ešte si tam vychutná. Bolo to počuť, lebo tak 4 písmena precítiť v texte, neuveriteľné. Tak sa tešíme na ten tvoj výber. A potom samozrejme je tam tretia skladba. Tá sa volá... Najkrajšia SMS-ka. Myslíš, že to bude krásne uzatvorenie celého toho súťaženia, trápenia sa? Myslím, že to bude prekrásne uzatvorenie. Krásna bodka na záver. Slovenského pôvodu. Slovenského pôvodu, áno. Autorsky vyrobená len pre ostatných dvoch súťažiacich Slovensko hľadá superstar. Tak, amen. No už naše hviezdy nechcú poskytovať rozhovory len tak hocikedy, hocikde. Ani dokonca z postele nevstanú kvôli rozhovoru v magazíne. Je mi to ľúto. Martina, haló. Si tu? Som. Vieš čo, chcel by som o teba vedieť skladby, ktoré budeš spievať zajtra v poslednom finálovom kole. Ktoré si si vybrala? Žutém. Žutém? A prečo žutém? Lebo ťa ľúbim. Ale to my vieme od prvej relácie, keď si mi odmietala odpovedať na prvú otázku, ktorú som položil. Ale taký tvoj iný osobný výber, určite tam je aj nejaký iný dôvod. Tak... To je pieseň, ktorú som spievala prvýkrát, keď som mala 13 rokov a potom som si ju rok čo rok v jednom období, keď bola súťaž vo francúzštine v spievaní, tak som si ju vždy tak obnovovala a každým rokom ju spievam inak a sa mi veľmi páči, to je jedna melódia, ktorá ma naozaj neomrzela, že keď spievam tú pesničku, nepripadá mi otrepanie ani nič podobné. Aký je tvoj druhý výber skladby na posledné finálové kolo? Left Outside Alone od Anastasia. A prečo táto skladba? Pretože je to
Myslím si, že pre každého speváka veľká výzva, lebo je to spevácky náročná pieseň, hlavne na hlasový rozsah. Ani samotná Anastasia, že ju nezaspieva za každým, lebo je to ťažké na interpretáciu. A to je pre dnešok takmer všetko. Tešme sa spoločne na veľké finále, v ktorom spoznáme prvú slovenskú superstar. Ja sa